ale Muhamed Begovič má istotu. Ciganík na Ndžieho. Veľmi dobrá lopta na Mumua, spolupráca čerstvých hráčov a Brahim Mumu. Na druhej strane si myslím, že prvé dve striedania Dunajského Stredy moc nevyšli, či už Zubejru, alebo aj Domino Veselovský. Tie sa už začali tu na štadióne Antona Malatinského a loptu má na svojich kopačkách Dunajská Streda a pôjde dopredu Pintuf. Ndžie. Vidíme, že aj Trnava už neriskuje, ide s väčšinou hráčov pod loptu a dúfa. Proste tých síl strašne veľa ubúda. Je iné samozrejme trénovať tvrdo a pripravovať sa na zápas a potom ten samotný zápas, ktorý proste v tom pohybe dávať do toho 100% a ešte tá zápasová prax proste tým hráčom chýba. Bukata získal loptu, ale Mumu sa dobre vrátil a pomohol mu práve Ndžie. Svojho súpera. A zatiaľ sa im to jednoznačne darí. Končí sa 70. Demarko mu loptu poslal. Rabiu úplne sám v strede poľa. Daniel. Ale karty má v rukách Dunajská Streda. Nikolajsku. Ndžie sa dostáva dopredu. Ešte posúva loptu do pokutového územia, ale táto prihrávka nebola dobrá. Napriek tomu ešte hostia môžu. Dunajsko-Strečanov pravdepodobne budú mrzieť tie zbytočné straty bodov ešte na jeseň. Bola prehra napríklad so Sereďou 1-0. Následne domáca prehra so Zlatými Moravcami 1-3. Toto ešte môže žltomodré. Ndžie a jeho prihrávka na Kružliaka. De Camps. Vysunie Daniela. Ten z prvej hľadá strelca. Napokon nevyšlo zakončenie z voleja. Dunajsko-Strečania reklamovali, že lopta už bola mimo hracej plochy, ale zápas pokračuje. Demarko. A z tohto bude rohový kop. Ale striedať ešte Dunajská Streda nebude. Jeho prihrávka nepresná. Ndžie. Ramirez bude jednoznačne nakopávať dopredu. Tých nadstavených minút bude pravdepodobne veľmi veľa. Dvakrát sme skúmali VAR a to zo pár minút. Toto je jednoznačne. David Ďuriš je tretím najlepším strelcom Žiliny. A v celoligových štatistikách strelcov mu patrí 13. miesto s jeho 7 presnými zásahmi. Čania dokázali vyriešiť a odpratať. Toto bol nedovolený zákrok 5 minúty. A podľa toho vyhodnotí, či tam ešte vyskúša nejakého brejkového hráča, prípadne bude vystúžovať zadné rady. Ndžie a spoločne s ním Šéfer. Rozbehnutý, sily by tam boli, ale rýchlosť v týchto chvíľach chýbala. Simon Ndžie získal loptu. Ndžieho zakončenie, kopa zráža na rohový kop. Následne sa snažil naštartovať do protiútoku Rusnáka. Proti nemu tam vyletel Ndžie čistým spôsobom. Ndžieho prienik a tam bol nedovolený zákrok. Nagyon színvonalas, és mindent elmond az új mezről is azzal kapcsolatban, hogy a különböző színek. Sanson, szép a csel. Ez volt a legnehezebb feladat. A Sanson viszont már robog a másik oldalon, és egy nagyon távolról érkező tökéletes becsú. Ndžie. Kalmár tovább.
Rózsahegy volt az a csapat, amelyel szemben otthon 1-1-et játszott június 17-én a kupa elődöntőjében, a Dac aztán a visszavágón 3-0-ra kikapott.